Stevenovi Tylerovi sa to spieva dobre, lebo on má v podstate, ak si niekto neuvedomil, on nemá ústa, to je normálne otvor do tunelu Blanka. To je obrovské niečo, ako čo má on na tvári a jemu sa to teda s tým ako aj dobre spieva. Môžem vám povedať, kde vás mám v tejto chvíli? Uprdele. Je to zvláštne, že... Nemáš nejaké cukríky po vreckách náhodou? Už som si chcel zobrať, ale... Zober si na budúce pitlík bombónov a dávaj tam do prvej rady. Ja len dokončím. Máš... Pošlite jej tamto čaj. Nie, to pošlite tej devčine, čo tam tak zavíja strašne. Asi je smedná. Táto vec bola pre teba... Tak si zabučte a ja potom poviem svoje zase. Harich, keď došiel, tak normálne prišla jedna superstar, ktorá mohla odzvracať prednú radu a bolo by to všetko v porádku. Ale ty si prišiel ako ustráchaný chlapec, ktorý práve došiel splniť nejaké karaoke. A takto to na mňa celé pôsobilo. Táto pesnička je trošku netypická pre Ozzyho Osborna. Ja mám taký pocit, že tú pesničku vlastne on začal spievať až vtedy, keď už začal vnímať zase okolie a svet, pretože on bol asi 20 rokov v kóme. Ja som miestami rozmýšľal nad tým, že máš záchvat, alebo nemáš záchvat. On byl jak Mick chvilkama. Byl jak Mick. Vieš, že či sa ti niečo nestalo zdravotnej záležitosti? Že nejaká mozgová príhoda, alebo niečo také? Ono je to taká zvláštna... Ticho! Ďakujem. Miestami to bolo aj dobré a miestami to bolo také, že úplne na hovno, vieš.